Mediácia, sprostredkovanie, je dobrovoľný proces. Strany sporu a ich právnici sa stretávajú s vyškoleným mediátorom, ktorého úlohou je pomôcť stranám dohovoriť sa a dospieť k dohode, ktorá spor vyrieši. Mediáciou možno dosiahnuť niekoľko cieľov. Strany majú celý proces a výsledok pod kontrolou. Pri súde alebo pri arbitráži vnucuje výsledok sudca alebo rozhodca. Mediácia je dobrovoľná a nie je povinná. Nemôžete byť nútení do niečoho, čo nechcete urobiť. Pokiaľ strany dospejú k riešeniu a podpíšu dohodu, je táto zaväzujúca a spor je ukončený. Celý proces mediácie je dôverný. Nič, čo je vami či mediátorom vyslovené, nebude s druhou stranou bez vášho súhlasu prejednávané. Mediácia šetrí obom stranám čas a peniaze, pretože môžete začať hneď zajtra a v ten istý deň dospieť k ukončeniu sporu. Nie ste vydaní na milosť časových obmedzení súdu alebo arbitrážneho rozhodcu. Na základe článku 5 Smernice Európskej únie sudca môže strany sporu vyzvať na mediáciu alebo na informatívnu schôdzku. Funguje to? Áno, veľa analýz ukázalo, že mediácia je úspešná v urovnávaní sporov vo viac ako 75% prípadov. Ako dlho to trvá? Väčšina obvyklých obchodných sporov môže byť vyriešená v priebehu 1 až 2 dní. Strany sa najskôr dohodnú na čase, mieste a podmienkach mediácie. Konkrétny mediátor môže byť zvolený pomocou poskytovateľa mediácie, ktorý stranám v celom procese pomáha. Pretože mediácia je neformálny proces, mediátor obe strany uvíta a potom sa všetci stretnú na tzv. Spoločnom sedení. Počas spoločnej schôdzky mediátor obe strany upokojí, preberie s nimi základné pravidlá dňa, vrátane pravidiel o dôvernom charaktere procesu. Potom požiada každú stranu, aby vysvetlila, o čo v spore ide. Aj keď toto vysvetlenie by mohol podať právnik, mediácia obvykle funguje najlepšie, pokiaľ hovoria obe strany sami za seba. Ak si je mediátor istý, že spoločná schôdzka priniesla svoje výsledky, môže oddeliť obe strany od seba do tzv. Oddelených stretnutí. Počas týchto stretnutí môže mediátor osobitne diskutovať s každou stranou zvlášť a zistiť ďalšie fakty a záujmy, ktoré nemohli byť prediskutované v priebehu spoločnej schôdzky. Tieto oddelené stretnutia sa môžu celý deň striedať a opakovať. Mediátor pri nich môže pomáhať obom stranám znovu sa zamyslieť nad silnými a slabými stránkami ich prípadu. Tiež môže byť užitočný pri naznačení možných riešení, ktoré by mohli vyhovovať potrebám oboch strán. Nezabudnite, že mediácia je vo viac než 75% prípadov úspešná a končí dohodou o urovnaní. Mediácia sa tiež využíva pri zložitých komerčných sporoch, do ktorých je zapojených veľa právnikov a kedy je treba niekoľko sedení s mediátorom. Ak ste jednou zo strán sporu, celý spor patrí vám. Mali by ste byť o všetkých jednaniach informovaní, vaši právnici by mali byť pripravení vám pomôcť v rozhodnutí, či je váš spor vhodný na mediáciu a počas neho vám pomáhať. Pokiaľ ste právnici, čím viac ste vyškolení v procese mediácie, tým lepšie dokážete svojho klienta počas procesu zastupovať. Mediácia je v Európskej únii stále populárnejšia a stáva sa nedeliteľnou súčasťou súdnych systémov. Zostaňte informovaní a veľa šťastia pri mediáciách a riešení sporov.